Dobrý deň, ahojte a vítajte aj v dnešnom videu. Opäť máme nový týždeň a pozrieme sa v tomto novom týždni, novom videu na nové technické analýzy pre Bitcoin a Ethereum. Na dennom grafe Bitcoinu teraz vidíme, že cena nám stále sa pohybuje medzi týmito dvomi levelmi, čiže tento level v minulosti bol ako support, cena nám ho impulzívne prerazila, čiže momentálne máme tento level ako rezistenciu a tu dole máme level supportu a momentálne sa cena pohybuje medzi týmito dvomi levelmi. Ešte si zaznačíme aj trendové línie, ktoré vidíme, že jednu máme tu, druhú si môžeme označiť aj tuto. Cena nám teraz stále klesá. Keď sa pozrieme bližšie, tak aj vidíme, že momentálne nám tu vzniká tento možný pattern hlava a rameno, čiže je možné, že cena nám aktuálne pôjde opäť smerom k tomuto levelu. A keď sa pozrieme ešte raz nižšie časového rámcu a zaznačíme si takisto aj tu levely, tak vidíme, že tu máme takúto range. A cena sa pohybuje teda v tejto range. Čiže momentálne vidíme, že pôjde zrejme sem a z tohto levelu teda môže sa odraziť opäť vyššie, môže ísť otestovať ešte opäť tento level a túto trendovú líniu a zaplniť vlastne toto prázdne miesto, čo sa aj očakáva. Čiže pokiaľ by cena prišla k tomuto levelu a k tejto trendovej línii, tak tu môžeme hľadať pekný vstup pre short, ceny smerom nižšie, teda opäť k tomuto levelu, respektíve cena môže pokračovať aj nižšie pod tento level, to uvidíme. Prípadne, ak by sa cena dostala nad tento level, tak je skôr potom bullish, čiže môžeme očakávať, že cena pôjde vyššie k ďalším levelom. Momentálne je cena však skôr bearish, nakoľko sa pohybuje teda v tomto downtrendovom kanáli, vytvára nám bearish price action, takže hľadáme skôr vstupy do pozície short. Prípadne, ak by to bol pozície long, môže to byť teda tento pullback opäť z tohto levelu. Uvidíme teda, ako sa nám cena momentálne vyvinie. Môžeme ešte použiť aj indikátor volume profile na celú túto range. Áno, vidíme, že tu máme level value low, čiže máme pekný level pre vstup a tu level POC. Prípadne ešte na túto range si môžeme dať takisto. A takisto sa nám to zhoduje, čiže tento level môžeme považovať za pekný pre long a potom na nasledujúcich leveloch POC a value high môžeme potom opäť hľadať vlastne naše take profity. Na Ethereum v dennom grafe je to o ničom vlastne podobné ako na Bitcoine. Vidíme, že cena je takisto pod týmto silným levelom rezistencie. Momentálne takisto tu máme túto trendovú líniu, čiže cena sa po odraze tejto trendovej línie nám tu ďalej klesá. Určitý medzilevel tu vznikol na tejto úrovni, čiže momentálne očakávame, že cena z tohto levelu pôjde ďalej smerom dole k tomuto najbližšiemu silnému levelu supportu. Ďalší tiež nejaký medzilevel máme aj na tejto úrovni, ako vidíme. Takže pokiaľ by sme chceli v podstate vyhľadávať short, tak môžeme z týchto jednotlivých medzilevelov a pokiaľ cena príde na tento dôležitý level supportu, tak môžeme očakávať aj nejakú bullish reakciu. Takže toto sú momentálne možnosti, ako sa cena môže vyvíjať. Ešte tu vidím vlastne túto klesajúcu trendovú líniu. Tuto si môžeme zaznačiť, takže aj túto vlastne trendovú líniu treba brať do úvahy, čiže cena môže aktuálne prísť buď k tomuto menšiemu levelu, kde už viackrát zareagovala, alebo teda môže prísť ešte aj k tejto trendovej línii, zároveň k tomuto levelu. A z týchto levelov teda môžeme tiež očakávať určitú reakciu. Takisto si použijeme aj indikátor volume profile. A vidíme, že value low tu máme na tejto úrovni, POC máme na tejto úrovni a value high máme až tu hore. Prípadne sa, keď sa ešte pozrieme v podstate na túto väčšiu range, tak tu máme value low až teda na tomto spodnom leveli, čiže tento spodný level by som brala ako príležitosť pre long pozíciu a tento level ako príležitosť pre short pozíciu a medzi týmito levelmi samozrejme môžeme obchodovať na nižších časových rámcoch, ideálne teda v smere trendu, vlastne náš trend máme downtrend,
a po potvrdení z nejakého vhodnejšieho, dôležitého, silného levelu. Môžeme si pozrieť ešte aj aktuálny ekonomický kalendár, aké správy nás čakajú tento týždeň, nakoľko vlastne trhy reagujú ešte na správy z minulého týždňa. Vidíme, že teda reagujú hlavne klesaním, poklesmi, a to najmä na amerických indexoch, ale vidíme, že sa to dotýka aj kryptomien. A ďalšie správy, ktoré nás čakajú tento týždeň, sú v podstate dôležité správy. V stredu tu máme objednávky tovaru dlhodobej spotreby, potom v štvrtok máme ročné HDP a najviac správ tu máme v piatok ohľadom spotrebiteľskej vlastne aktivity občanov a napríklad aj zmena cien tovarov a služieb, takisto inflačné výhľady, sentiment spotrebiteľov a takisto aj znova nejaké FOMC meetingy a vyhlásenia. Takže v piatok môže byť dôležitý deň, ktoré môže ovplyvniť trhy. Uvidíme zatiaľ, ako sa budú teda ceny vyvíjať dovtedy. Ďalšie videá, technické analýzy, trading signály a videokurzy nájdete v našej bezplatnej Discord skupine. Pridajte sa aj na naše sociálne siete, všetky odkazy nájdete v popise tohto videa. Budeme radi, keď nám necháte komentár k našim videám, dajte nám like a odber. Uvidíme sa v ďalšom videu a dovidenia.